Čauky, čauky, čauky. Vítam vás v novej sérii na hru Far Cry 3. A toto je prvý part. Uvidíme, či sa vám táto hra bude páčiť alebo ne. Takže práve teraz sme boli v nejakej klietke tu, zavrení, ale my sme, ten dementko nás otvoril a vlastne sme zdrhli. Tuto je nejaký ľudcožravec. Nám tu žerú tu ľudí hajzli. Normálne tu obecujú ľudí hajzlíkovia hnusní. Ale my budeme utekať a ideme za týmto dementom a učíme sa vlastne, čo máme robiť. A tak, v tejto hre nejsú titulky, dámy a pánové. Nejsú tu titulky, to znamená, že nebudem vedieť, o čom je táto hra, ale to absolútne nevadí, pretože tá hra vyzerala docela halúzne, ešte som nikdy nehral a keďže je toto prvý part, tak uvidíme, či sa vám to páči alebo ne. No, escape. Aha, to nám teraz ukazuje, že dobre, to chápeme. Tam sa... Nevadí ti to, že tam je pes a na nás kúká, ty si úplný debil, ale ja idem za tebou. Ideme za ním. I toto je fakt halúzná hra. Pitva tu prasátko, chúďatko. Hajzel jeden, keby som mohol, tak ho napadnem. Ale ešte by som do toho nemal skákať, takže... Ideme takto už normálne, nebudem čupeť moc dlhé. Kým by som sa sem dosral, no tak by som aj skapal. Dobre, berem si to. Nejde mi to. Tak už to ide, dámy a pánové. Zobral som všetky tie veci, dokonca aj mapu nejakú. A zaujímavé je to, že sme tu len my dva chalani. Teoreticky na začiatku, úplne na začiatku, bolo videjko, kde sme boli dokonca až 6. Teraz sme dvaja. Takže tomu fakt nerozumiem, ale asi tých ostatných, pravdepodobne henty hajzli, to je predo mnou, teraz tamten Indeed, tak ten vlastne zabíjal tých našich. Čo sliepočka? Hozením. No dobre, ale... Ops. Ja som niečo hodil, tak ja to hodím takto sem. No utekaj tam! To je idiot. On ma zabíja! Dámy a pánové, takže mal som hodiť kameň niekde a skapal som. Takže som to vlastne neprešiel. No už nech som živý. Tento prvý part nebude dlhý, bude len chvíľkový, nejakých možno 10 minút. 10-15 minút maximálne. Je dobré, že som neišiel od znovu, lebo to by ma fakt nasralo, keby som išiel zase od začiatku. Mám to hodiť doňho? Alebo do čoho to mám hodiť? Hozením... Pozor! On ma vidí. Nevidí. Hozením kamene do... Takže mám zastreliť nejakého proste zviera. Fuck you. Už ide. Jo, vyšlo to. Takže mal som ho odlákať tým, že budem hádzať kamene a my zatiaľ vlezeme do nejakej budy. Si pre veci. Pekne pre... ty si aký frajer. Jak ho tu zabil. Ja sa na teba pozerám, áno. Vidím ťa. Máš veľký monokel pod okom.
cez celé oko a modrinu na čele. Asi škaredý. Môžeme ísť? No, ďakujeme. Dick, oni tu majú normálne koks. Majú tu koks, ako vidíte v týchto práškoch majú tu koks. No. Pekne, pekne, pekne. No, ideme za tým cigáňom. Skok? Toto bude veľmi zaujímavá hra, podľa mňa. Keď budeme dosť často hrávať, tak si ju aj ja obľúbim. Dokonca aj ja si ju obľúbim. Skryte sa v... No, takže máme sa skryť niekde tuto v trávičke. Tak sa schovám tuto v trávičke. Ja som zamaskovaný jak taký špión. Takže tam mám hodiť kameň. Hoď ho tam. Tam. Choď tam. Špiny. Tak. Žili tam tí špiníci. Tak, tomuto som absolútne nepochopil, dámy a pánové. Tomuto som absolútne, že nepochopil. No. A... Ne, zase odtiaľto si snáď robíte prdel. To je, viete, aké nudné. Zabijú vás a musíte ísť vlastne to, čo ste už spravili, musíte ísť odznova robiť. No dobre, hádžem kamen do toho miesta. Musím na ňo namieriť, hodiť. Fuck you. Tak, hodil som ho tam. A nechápem, prečo ma vtedy začali zabíjať, keď som to spravil, to, čo mi on kázal, alebo to, čo som mal urobiť. Tomu som moc nepochopil, ale... Tak si to zopakujeme, no. Fuck. Zase mi povie, že pozri sa na mňa. Pozri sa na mňa, aký som škaredý. Jay. Áno. Chod sa liečiť, prosím ťa. Tam máš monokel, tam máš modrinu na čele, flak na líci. Ja som úplne bez toho. Ja nemám nič na tele, lebo ja som normálny, ja nejsom taký jak ty, že... Tam sú ostatní, ktorí chcú zabiť normálne, oni ich chcú zakýliť. Oni ich strieľajú. Chudáci. Partneri, no už nebudú. Vlastne za pár minút už z nich budú masné fliačky, ale... to nezajímá. Ja musím zdrhnúť. Stačí, keď sa to... Zhrnite si oči, ukryte zabraní odlálení. Píše... No... Tak... No tak... To bude veľmi zaujímavé toto. Tomuto fakt nebudem rozumieť. Pokiaľ budete vedieť, že čo mám ďalej spraviť, alebo niečo, tak mi samozrejme píšte, ale toto už vás asi nebaví furt pozerať do kolečka, jak ja tady furt chodievam hore, dole, hore, dole, hore, dole. Takže skúšame to posledný krát a potom... Fúha. To bolo veľmi ťažké. Veľmi
ťažké, dámy a pánové, lebo toto bude, že jedna z najťažších asi úsekov, ktorú som zatiaľ mohol dozvedieť. Sleduj Granda, nenechávajú. No, hodím tam kameň. Aha, takže stačí len jeden kameň. On tam vlastne potom sám pôjde. Netreba kamene hádzať asi 25 krát, jak ja, jak debil. Hádžem ich furt do kolečka. Takže asi mám hodiť len jeden a potom zdrhnúť. Pravdepodobne, ale keby aj on pritom furt nečupel, ale aj utekal, lebo zase sa na mňa pozerá. Dámy a pánové, pokiaľ tento úsek teraz neprejdem, tak to dneska ukončím a potom si to vlastne ukážeme na budúce, ako na budúcom dieli, to určite potom spravíme už, takže... No vylez hore, ne? Nešuškáš. No, zavádzaš mi iba. Tak, pokiaľ že by sa náhodou niečo zmenilo, že fakt toto teraz prvý, že nespravím, tak potom bude také niečo, že za tým sa neprídelom za... Hot? Á, ja som to vravel. Tak, dámy a pánové, sme ďalej, takže môžeme hrať ďalej hru. On je moc nejaký rýchly, keď ide čupu. Pozrite sa, oni tu majú normálne celú armádu a týrajú tu normálne tých ľudí, ktorí sem idú ako na ten ostrov, ako viete. Ja tam chcem rýchlo sa schovať, choď už. No. A týrajú tam vlastne tých, ktorí sem dojdú ako na dovolenku, ktorí si zaplatia akože hotel a idú sem akože prázdninovať, tak oni dementi prídu za nimi, začínajú strieľať do hlavy. Úplní teroristi. Ja som tu a už som tu, takže už ma nechytíte. No, takže na začiatku sme ukradli mapku a po 4. kráte konečne sme ďalej, než sme mali byť. Konečne. Tak. Toto je docela dosť blbé, oni mi ho normálne zabili. Neverím. No, takže nakoniec budem sám. Ja nechcem byť sám. Prosím, ne. Ja už budem dobrý. Kurva, fix. Ne, nefakuj tu. Run. Bežaj, utekaj. My kurvám zdrhneme. My tým hajzlom zdrhneme. Medzera, skok. Wow. Toto je aké 3D? Tarara, šmiklavka. Tak to muselo boleť. Z takej výšky padol, no tak to som musel aj zlomiť nohu, no ja by som si zlomil určite. Oni sú furt za mnou. Sráči. Pomoc, sráči sú furt za mnou. Musíme utiecť im, lebo sú to sráčky. Bitches.
Tak. Už sa nám to tu zahmlieva, lebo už som za chvíľku mŕtvý. Drevo, drevo, drevo! Poďme, les, les, les. Les, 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 les. Les, les, les. No, utekaj, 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 ja už sa chcem odtiaľto dostať. Srnka, zachránte ma, srnky. Ja som váš kamarát. Prosím. Čupni. Postav sa. Ešte ne. Kurva. Mačkám, mačkám, ja ju mačkám, vidíš, mačkám ju. Tak, krásne som mu prepichol krčík. Neboj sa, to je tvoja práca, zabíjať takýchto parchantov, na to si tu. Teda neviem, na čo si tu bol predtým, ale bol si tu ako na dovolenke a oni dementi ťa chytili a nechcú ťa pustiť. To je ich vrtuľník! To sú hajzli! To není fér toto, oni majú samé dobré veci. Á, jasné, tam sa ani nedalo došplhať. To som si rovno mohol mysleť, že keď tam bude vrtuľník, tak to bude podobná hra, jak niektoré iné hry, ktoré sú tiež takýmito mostami, vrtuľníkmi a jedno z druhým. Zmením sa na morského pána. La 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 la. Bude morský pán, budem ja plávať. La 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 la. Dúfam, že to bude nejaký dobrý. Takže až teraz začína Far Cry 3 oficiálne. Oficiálne. Wow. Dámy a pánové, ja... Ja už absolútne nič nepočujem, ja sa vám omlouvám kvôli tomu, že ste nepočuli niektoré zvuky tam v tom. No, pretože mal som problémy so zvukmi. Až teraz mi to došlo. Takže pardon za tie... Za to vlastne, že to mi boli zvuky. Možno to teraz počujete, ale úplne slabúčko, ale samozrejme za to sa vám ospravedlňujem, pretože bolo tam niečo v nastaveniach, ale až teraz som si všimol, že to bol zvuk. Takže... No, takže by ste ho tam teoreticky už mali počuť, takže... No dobre. On ma tiež chce zabiť, my sme spolu akože, no, my sme spolu. No. Takže toto bude oficiálny môj sekáčik na zabíjanie ostatných ľudí. Takže sa na to určite veľmi dobre teším. Samozrejme. Dobre. Toto by už mohlo skončiť táto ukážka. No, ukončí to už. No problém. Ja som ti rád pomohol, vieš, ako sme bratia, ty si čierny, ja som čierny. Tak prečo by sme si pomohli, ne? No, už kráča preč. Dobre. No, takže... No. Takže som v nejakej vesničke... Lebo... Toto je moja vesnička, ja som tu pán. Tanečným, aj chlastovým, aj so všetkým. Držím sa ma, nesnaž nejakým spôsobom rozbiť. Pretože nikdy sa to nepodarí. Toto je náš nový konkrétko, ktorý tu bude staví robiť debilinu. Jedného speváka mi pripomína tento černý. Tento. Nechcem samozrejme odsudzovať čierny, pretože
Mne sa osobne čierna ako páči a docela aj ľudia sú akože fajn, akože čierni. Ja sa s niektorými dokonca kamarátim, že sú takí fajn, takže myslím si, že to docela v pohode. Čaláme myslí prostitútky, môžeš za nimi, no určite sa zastavím, ne? Tu mám lové, tu máš lové, aby si mohol užiť potom s tými prostitútkami, vieš ako, oni nie sú tiež zadarmo. No asi, chápem. No, a chceš ich? No, tak, ti ich dám, nech sa páči. Zober si, kúp si hadry, alebo nejaké zbrania, alebo nejaké vymoženosti, alebo čo. No, takže tuto je, že gun shop, akože, že zbraňový, alebo taký obchod. Tuto sa trsá, ja chcem trsať, poznáte elektrobugy? No. Dobre, mám si kúpiť v obchode pištol 1911, takže určite si ho kúpim, ale nebudeme predbiehať, na budúcom dieli skončili sme tu. Takže ja si to už iba uložiť. OK. A uvidíme sa na budúcom dieli, na budúcom parte číslo 2. A uvidíme, aký bude mať sledovanosť. Takisto sa ospravedlňujem za ten zvuk. Nechcel som. Lajkujte, odoberajte, komentujte a uvidíme sa v ďalšom parte. Zatiaľ čus.